ideme si nastaviť Root Prime. Stále, keď sa tu pohybujete na vašom účte, naozaj je dôležité, aby ste išli tu cez tieto 3 čiarky vľavo hore, ktoré sú teraz u mňa trošku zakryté, cez môj účet. Keď idete cez môj účet, potom sa vám otvoria všetky informácie, ktoré sú pre vás vhodné. Tu máte napríklad potom aj prehľad o vašom Root Prime, ktorý si ideme nastaviť teraz. Tu máte aj dokumenty, ktoré si môžete pozrieť, sú tam aj v češtine k jednotlivým produktom. Moja peňaženka tu je, to keď dostanete provízie, sa vám to tu všetko ukáže a tak ďalej. Ideme ale si teraz pridať produkt do Root Prime. Ideme teda na obchod. No a pridáme si do Root Prime jeden Clean Slate. Nejdeme ako pri klasickej jednorázovej objednávke do košíka, ale pridať do RPS, do Root Prime. A tu si teraz pozrieme náš košík, náš Root Prime košík. Ešte to je neaktívne, ale už tu vidíme, máme tu jednu položku pridanú. Adresu sme si už vyplnili v tom poslednom videu. No a dneska je u mňa 17. október. Dátum spracovania môže byť stále až nasledujúci deň, nikdy nie dnešný deň. Takže zajtra by mi odišiel môj Root Prime, keď si to aktivujem, skontrolujem si adresu, či je všetko v poriadku. Tu si môžem zadať kartu. Ak ju už nemám zadanú, z prvej objednávky by už mala byť zadaná. Ak nie, tak si ešte raz tu môžete všetko vypísať. Zaškrtnete okienko a prihlásiť sa. A tým pádom vám tu hore sa zmení neaktívny na aktívny a bude vám to pekne svietiť v červenom a znamená to, že to je aktívne. Stále si dávajte pozor, aby na účte bolo dosť peňazí, aby ideálne je, keď si poznačíte v diáre stále, že vám to príde, ako v mojom prípade stále 18. v danom mesiaci mi firma Root automaticky pošle jeden produkt, teda tento, ktorý som si ja tu zvolila, Clean Slate. Ja si tento dátum môžem meniť, ale nemôžem si ho meniť do budúcna, čo znamená, keď už budem mať túto objednávku, že 18. mi odíde, 18.10. Môžem si potom na november vybrať 17. novembra, 16. novembra, proste skôr, ale nie viacej ako 30 dní, teda 19. alebo 20. novembra by už nešlo. To by som už porušila tú 30-dňovú lehotu Prime systému a tým pádom by moja objednávka, už by medzi tými dvoma objednávkami neboli 30 dní, ale 32 dní napríklad. A už by som potom nemala nárok na poštovné zdarma alebo neskôr tú poukážku. To vám teraz ešte poviem. V skratke, ak si nastavíte tento Prime systém, máte od druhej objednávky poštové zdarma, čo sú skoro 12 € a po každých 4 mesiacoch, po každej 4. objednávke, teda aj po 8., po 12., 16. a tak ďalej, automaticky dostanete od firmy Root poukážku v hodnote $50, ktorú môžete využiť na objednávku mimo Prime. Takže medzi dvoma Prime objednávkami si môžete ešte extra niečo doobjednať, čo chcete a využiť tých $50. Dôležitá informácia. Vy si tento produkt môžete meniť. Vy môžete ísť zase do obchodu a cez obchod si pridať ešte nejaký ďalší produkt, napríklad Zero In, Restore, čo už chcete. Alebo si môžete aj tento produkt vymazať a pridať nejaký iný.
Ale veľmi, veľmi dôležité, poprosím vás, predtým, ako toto vymažete, najprv si pridajte nejaký produkt, ktorý by ste chceli mať a až potom vymažete tento clean slate. Ak by ste ho vymazali hneď, tak by vám ten root košík zostal prázdny a tým pádom ho deaktivujete. Takže pridám kapsulky Zero In do Root Prime, zobraziť košík, chvíľočku. No a teraz tu vidíme obidve položky a teraz si až vymažem clean slate. Dobre, stále musí byť jeden produkt v tomto prime košíku vnútri. A teraz dôležité tiež, u vás to potom, u mňa to teraz ešte nesvieti v červenom, u vás tento nový produkt bude svietiť v červenej farbe, čo znamená, že ešte nie je uložený a to urobíte potom zase tu dole. Zakliknete tu a tu vám bude ukazovať potom už uložiť save, aby ste túto zmenu uložili. No, to je všetko k Prime. Tým pádom máte Prime nastavený, ako som povedala, poznačte si to v diári, aby ste stále vedeli, kedy vám príde, aby ste mali v prvom rade dosť peňazí na účte a po druhé, aby ste si mohli ešte aj deň predtým zmeniť, ak by ste chceli predsa nejaký iný produkt, niečo pridať alebo ho vymeniť, aby ste ešte stihli to zmeniť.